Mám tu grafiku, ďalej ešte vás si dovolím informovať o verejnej zbierke o tej druhej časti na bustu Jozefa Tigera Hronského, našeho rodáka. V tej prvej časti verejnej zbierky sa vyzbieralo 1451 eur, príspevok mesta Zvolen je 3000 eur. Takisto ako v tej prvej časti, aj v tej druhej časti budú všetky finančné prostriedky, ktoré budú vyzbierané na obnovu busty, budú všetky do jedného centu použité na obnovu busty. Všetky tie režijné náklady znáša miestne zhromaždenie slovenskej. A ďalej mi dovolte, aby som sa poďakoval za pomoc a za príspevky pani primátorke Balkovičovej, pani poslankyni Staníkovej, Ruženke Babicovej, vedúcej odboru rozvoja mesta pani Kochlicovej Ištokovej, klubu patriotov a všetkým občanom, ktorí teraz prispeli na zbierku. Verím, že spoločnými silami v roku 2016, kedy bude mať Jozef Tigre Hronský 120. výročie narodenia, mu v parku spoločne odhalíme novú bustu. Ďakujem pekne.